Úspech slovenského bikini fitness kategórii junioriek počiarkla s striebornou medaľou Veronika Guľašová. Veronika, ahoj. Ahojte. No, spomínam si, že na jeseň si dostala možnosť štartovať na majstrovstvách sveta, ale v B kategórii. Teraz si to miesto vybojovala a dokázala si ziskom tej medaily, že tá nominácia a to miesto bolo získané právom. Čakala si medailu úprimne, keď si sa nominovala na majstrovstvá Európy v bikini fitness junioriek? Túžila som po prvej šestke, ako určite aj po medaile, no a vlastne sen sa splnil, takže som šťastná strašne a je to krásny pocit mať medailu z majstrovstiev Európy. My sme boli za tebou niekoľkokrát, spomeniem prvýkrát, keď si mala 17 rokov a robila si MMA. Si sa tam bila s chlapcami na žinienke. Potom sme boli párkrát za tebou aj na tréningu. Ty cvičíš extrémne tvrdo. Ja som mal taký dojem, že vlastne pomaličky to sa už blíži k body fitness, myslím tie tréningy. A je pravdou, že ty si aj začínala s body fitness. Potom, čo si získala teraz na bikini fitness, ostávaš v bikini fitness alebo zvažuješ rovnako ako Karina Antovská prestup do body fitness? Tak určite ostávam v bikini fitness. No a uvidíme ďalej, ale bikini. Tie sa mi páčia viacej ako body fitness. Čo sa týka cieľov, ambícií, aké sú tvoje najbližšie ciele a ambície? Chcela by som sa pripraviť na jeseň, na juniorskú kategóriu, takže budem sa snažiť takisto aj medzi ženami samozrejme, ale tak prvorade sú juniorky. Juniorky, rozmýšľam, kde budú juniorky. Juniori a juniori by mali byť v Mongolsku. Ježiš Maria. Takže Mongolsko, neviem, ale v Kieve budú majstrovstvá sveta žien. Je ambícia štartovať aj tam? Tak rada by som, ale keďže už máme reprezentantku Janku Majerníkovú v mojej kategórii výškovej, takže asi to nebude možné, predpokladám, takže zatiaľ juniorky. Kým mám tých 21, teda do 23 ešte mám čas, takže medzi juniorkami. Uvidíme, čo povie náš výbor reprezentačný, tých vlastných trénerov. Oni rozhodujú, kto bude štartovať medzi ženami a kto medzi juniorkami, takže záleží od nich, samozrejme. Tak ja verím, že vlastne nájdu tam aj nejaké miestečko pre B tým, lebo myslím, že v ženách môže štartovať Ačko aj Bčko a nejaké miestečko sa nájde aj pre teba. Do Kieva zase nie je to ďaleko, je to tu blízko, je to tu za kopcom. Čo sa týka podpory, viem, že ty máš sponzora, niekoľkokrát sme sa o ňom bavili, takže poďme rozprávať o tom sponzorovi. Ako ťa podporuje a kvôli čomu si sa spriahla práve s týmto sponzorom? Tak vlastne ja som ich oslovila ešte trošku dávnejšie, často som chodila k ním do predania nakupovať potraviny, no a tým pádom som ich oslovila. A zapáčil sa im ten nápad a tým pádom vlastne chodím k ním nakupovať, dá sa povedať, že máme otvorený účet aj spolu s priateľom, no a vlastne pomocou nich sa udržiavam vo forme celý rok, dá sa povedať. Teraz... A kto to je? Poďme hovoriť, kto to je? Norby Abde vlastne je to maďarská firma, dá sa povedať, vymyslel to jeden Maďar, volá sa Norby. No a on vlastne funguje na forme franchisingu, to znamená, že distribujú výrobky takisto ako nám na Slovensko. Teraz sa otvára ešte len druhá prevádzka v Košiciach, no a je to vlastne strava pre športovcov, diabetikov a zároveň pre ľudí, ktorí sú vlastne veľmi obezní a nevedia schudnúť bez pohybu, čiže vlastne tým, že majú znížené hydraty v strave a takisto aj tie cukry sú úplne na minime vlastne nepriberajú. Tým pádom, že vlastne tú energiu, ktorú príjmu počas celého dňa sa im neukladá vo forme tuku, aj keď ju nevyužijú z toho. Čo by si ty ako bikini fitnesska, úspešná bikini fitnesska odporúčala ľuďom z toho Norby update z tej sekcie, myslím, tých výživových doplnkov, alebo čo to je vlastne? Tak oni vlastne sa zameriavajú na stravu celkovo, oni majú od pečiva po kečupy, ja neviem, jogurty, strašne veľa toho majú a už keď sú aj tie jogurty bez cukru, snažia sa vlastne aj ten tuk dávať na minimum, no ale takisto špeciálne múky, cestoviny, úplne iné zloženie, napríklad taká bežné cestoviny majú na 100 gramov tých 80 gramov uhľohydrátov a oni majú len 33, z toho ešte aj 33 gramov bielkovín, väčšinou čerpajú síce sojovú bielkovinu, ale chuťovo sú úplne iné, sú oveľa citejšie, majú vlákninu, čiže je to lepšie určite pre nás, pre športovcov. Takisto aj tie sladidlá špeciálne, čo majú, tak s nimi si dochudzujem hociakú stravu a je to super naozaj. Rozprávaš o tom, ako by to bolo veľmi jednoduché, ale ja viem, že prípravu na súťaž absolvoval aj tvoj priateľ Janko Král. Ako si sa znášali počas prípravy? Kvôli tomu, že tých cukrov je predsa len málo, ľudia sú podrážení, nervózni, dalo sa s ním? Ešte my sme celkovo obidvaja kľudné povahy, čiže vlastne my keď sme boli nervózni, bolo skôr ticho, ale ako nevadeli sme sa vôbec, nemali sme problém. A už keď sme aj niečo varili, za každým mu to chutilo, bol rád, že mu to chutilo, lebo on zeleninu nezie, ale keď mu ju pripravím v nejakej tepelnej forme, tak ako takto ešte zje. Takže neboli problémy, absolútne, fakt my nemáme spolu problém vychádzať aj v diete, aj mimo diety, takže v pohode úplne. Dúfam, že takto bude aj do budúcna. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja vám pripomeniem, pred kamerou sme mali striebornú z juniorských bikini fitness kategórie Veroniku Guľašovú.
A ja verím, že pribudne aj zlato nejaké v budúcnosti. Áno, dúfam aj ja.